Hersi, potrebujú vás na jednotke. Kým on zachraňoval životy... Pol, niečo sa stalo. Nemôžeš tam ísť. Jeho rodina sa stala obeťou... Kde sú? Pol! ...brutálneho násilia. Mami! Oci, kde je mama? Ale tí, čo zabili jeho ženu... Muži, čo jej to urobili, behajú tam vonku. ...si zaslúžia... Ak chce človek naozaj chrániť, čo je jeho... ...spravodlivý trest. Musíš si to urobiť sám. Ja už nič viac neviem. Musíš mi veriť. Bruce Willis. Ja som ju nezabil. To tam ešte bol. V akčnom thrilleri... Ty nie si policaj. Niekto to urobiť musí. Túžba smrti. V piatok o 20:35 na Jojke.